Dobrý deň, vítame vás pri novom formáte relácie magazínu PC Review, ktorú pre vás pripravujeme v spolupráci s internetovou televíziou Glow TV. Dnes sa budeme venovať tomuto zaujímavému smartfónu, a to v spolupráci s mojou kolegyňou Zuzkou, a povieme si o ňom úplne všetko. Momentálne zvažujem kúpu nového telefónu. Chcel by si mi nejaký odporučiť? Určite si na správnom mieste. Práve teraz mám v ruke jeden z takých lepších mobilných telefónov. Existuje nielen v tejto čiernej, čo je možno taká skôr pánska farba, ale pre teba napríklad biela existuje, veľmi pekná. Musím ťa upozorniť zo začiatku, že je to telefón, ktorý odolá vode. To znamená, keď pôjdeš na lyže alebo do nejakého wellnessu a dojde ku kontakte s vodou, tak tomuto telefónu sa nič nestane. Rovnako, keď ti spadne napríklad v obývačke na koberec, tak nemusíš mať obavu, že niečo sa mu stane. Šikovný telefón. Čo teba zaujíma najviac? Možno nejaké aplikácie alebo fotoaparát? Tak fotoaparát určite. Fotoaparát je na tejto strane a je to tzv. G-šošovka. To je taký, dá sa povedať, lepší kompakt, takže máš vlastne mobilný telefón a kompaktný fotoaparát v jednom. Má rozlíšenie 20 megapixelov a tie fotky vyzerajú naozaj skvelé. Treba povedať, že na tomto displeji, ktorý tiež dobre zobrazuje tie fotografie, to vyzerá veľmi pekne. Takže ten fotoaparát, ktorý som popisoval, tak ten obsahuje v sebe možno, že tak na prvý pohľad veľmi honosne znejúce funkcie ako InfoEye a Social Life, ale to dobre vyzerá a dobre funguje. To znamená, pomocou toho InfoEye si môžem odfotiť, napríklad, ja toto môžem ukázať. Mám tu takéto víno, možno, že by si mi ho mohla takto pridržať, aby sme to pekne ukázali, ako to funguje. Odfotím. Vyhľadáva sa. Teraz je to pripojenie na internet. Hľadá a prišiel na to, že je to toto konkrétne víno a že odporúča nám ho k takému a takému jedlu, ktorý vinársky závod ho vyrobil, aký je to ročník, ktoré jedlo je teda vhodné k tomu a podobne byť. Ale nie je to jediné, máme tu aj ďalšiu vec. Tu máme knihu. Áno, máme tu knižku. Môžeme to vyskúšať tiež aj na nej. Určite áno. Takže ja to zase odfotím prednú alebo titulnú stranu. Odfotil som a znova hľadá. Prehľadáva všetky možné databázy, dokonca sa tam dajú nájsť aj knihy v slovenčine, takže je to Harry Potter, čo je naozaj áno. Recenzie knihy, jednotlivé hodnotenia od čitateľov, takže v podstate si prečítaš tú knihu pred tým, ako si ju kúpiš. Aplikáciu netreba kupovať? Nie, to je priamo tam. No a čo Facebook? Zaujíma ťa niečo takého? No, možno nejaká aplikácia, ktorá sa týka sociálnych sietí. Určite, takže ten fotoaparát má v sebe to, čo som spomínal, to znamená takú možnosť, ktorú tu označujú Social Life a tá ti umožňuje pre tvojich priateľov, napríklad z nejakého koncertu, vysielať video. Takže ja si tu skúsim zachytiť nejaké video pekné. Takže teraz sa začalo vysielanie, to znamená teraz dochádza k tomu, že to, čo sníma táto kamera, tak toto naživo vidia všetci moji priatelia na Facebooku a budú môcť to komentovať, ja si to budem môcť nejakým spôsobom archivovať a podobne. Takže to je taká služba, ktorá je s týmto telefónom dostupná exkluzívne. Je to na 10 minút obmedzené a na 1 mesiac. Takže tu to už vidíme, že ako to naozaj vyzerá. Chvíľku to má oneskorenie, ale týmto môžeš ohovoriť podľa mňa svoje kamarátky, priateľov určite. A čo, páči sa ti to no, vyhotovenie? Je pekný, je ľahký. To je 170 gramov a tá hrúbka je 8,5 mm. Uhlopriečka toho displeja je 8,5 palca. Musím povedať, že je to taký chytač otlačkov, takže musíš mať za sebou niečo, čím to pekne vyčistíš, aby si mohla s tým naozaj reprezentovať. Niečo podobné existuje potom aj ako tablet, takže ja všetko tu mám so sebou. Takže toto to je už taká väčšie dielo. To je 10-palcový tablet, ktorý vyzerá veľmi podobne. A tento ti potom umožňuje tie zážitky z toho filmu mať ešte lepšie, pretože to vyzerá tak luxusnejšie, ale ako vidíš, ten dizajn je veľmi podobný. Máš tu podobné aplikácie, môžeš to pekne využiť. Všimla som si, že ešte na ruky máš nejaké hodinky. Áno, to je veľmi pekná vec. Luxusná, dalo by sa povedať. Takže máme hodinky, ktoré sú androidové hodinky. To znamená, že ja môžem na týchto
hodinkách, ako vidíš. Môžem si nastaviť budík, mám tu možnosť volania, to znamená, že z týchto hodiniek ja realizujem alebo začínam teda hovor a môžem takýmto spôsobom ho uskutočniť. Rovnako sú tu aj SMS-ky a nakoniec viem aj, že koľko je hodín. No ešte by som ti chcel povedať, že tu v zadnej časti je taká malá značka. Videla si už niekedy? Ešte nie. No, to je taká dosť moderná vec, že keď si dám tieto hodinky dole a takto priblížim na tú značku, tak vlastne dojde k tomu, že sa automaticky spárujú. To znamená, všetky informácie z toho mobilného telefónu prechádzajú do tých hodiniek. A toto nemusia byť len hodinky, napríklad sú to slúchadlá alebo reproduktory. Takže prídeš domov, prepojíš k takému zariadeniu a začne to hrať. Nepotrebuješ žiaden kábel, žiadne nejaké zložité kódy alebo nejaké párovanie Wi-Fi, niečo podobného. Stačí len dotyk. Na čo chcem ešte upozorniť je tento zaujímavý prvok, toto tlačidlo. Čo myslíš, čo to tak môže byť? Asi na fotenie. Určite áno, lebo fotoaparát síce je odolný proti vode, ale keď ho ponorím do vody, tak mám mokré ruky a nemôžem realizovať dotyky. To nefunguje. Takže keby sme chceli realizovať tie fotografie, tak potom sa to robí pomocou toho tlačidla. To znamená, že si pod vodou a stláčaš fotografie. No a mám tu aj ten tablet, tak aby sme to dokončili. Tú časť, takže tablet je tu. Takže tablet je tvoj. Takže keby si ho mohla zase skúsiť. Netreba to nejak blokovať nič, hej? Skúsime tak zase prednou časťou displeja vpredu. A skúsime ho tak ponoriť, že čo to povie. Takže toto je Sony Xperia Tablet Z. Pozor, rade rybka. Výborne, môže sledovať televízor. Fajn. Takže, aby sme to dokázali, obidve zariadenia pekne pod vodou. No, páči sa ti to? Úžasné. To som rád. Takže pri výbere tohto, alebo nového tvojho smartfónu môžeš zvažovať aj to, ako je to odolné proti vode. Sony Xperia Z1 a Sony Xperia Tablet. No a vyberám ďalšie prekvapenie. Toto, čo myslíš, tak bude môcť byť. Fotoaparát? Určite áno. A jeho základná výhoda je v tom, že mám možnosť nastavenia tejto mierky. Znamená toho zoomu, priblíženie alebo oddialenie. Toto nemôžem realizovať s fotoaparátom, ktorý je realizovaný tu, lebo je napevno. A ako vidíš, ja môžem takýmto spôsobom pohybovať. To znamená, pohybujem týmto fotoaparátom a dostávam obraz do môjho smartfónu. Takže okamžite ťa iste napadne, že si môžeš nastaviť tento fotoaparát niekde do miestnosti nepozorovane a natočiť obraz bez toho, aby človek, ktorý je zaznamenávaný, o tom vedel. Teda toto naozaj zaznamenáva obraz, ale takisto aj zvuk, takže čokoľvek chcem, môžem realizovať. Z tohoto smartfónu to je vlastne taký displej alebo ovládač. Ja môžem realizovať fotografie, natáčať, ale ten fotoaparát naozaj je tu. To znamená, tu je nielen objektív, ale takisto aj celá spracovacia elektronika, takže fotografie končia tu na smart karte, alebo teda na pamäťovej karte. A na akú vzdialenosť? No to je, myslím, veľmi dobrá otázka, pretože tá vzdialenosť medzi týmto fotoaparátom a tým smartfónom môže byť až 30 metrov, takže môžeš si to umiestniť naozaj na dostatočne veľký priestor a potom si to naozaj pekne nechať snímať. Napríklad si to dáš na nejaké vysoké miesto a sleduješ odtiaľ ten koncert, ktorý sme spomínali. Môže sa to pripevniť priamo na tento smartfón, lebo je tu také mechanické zabezpečovacie zariadenie, takže potom mám z toho taký krásny, dá sa povedať, naozajstný kompakt, ktorý reaguje na moje povely, jednak mechanické, ale takisto aj priamo z obrazovky smartfónu realizovateľné. Videá to robí taktiež dobre? Videá to robí veľmi dobre, pretože to rozlíšenie je také isté ako v tom vnútornom telefóne, ale tie jednotlivé snímacie budy sú ďaleko väčšie, takže to video je úplne bez šumu a môžem si nahrávať veľmi pekné videá vo vysokej kvalite Full HD. Dobre, takže keby som to pre teba zopakoval, tak Sony Xperia Z1 je efektne vyzerajúci, pekný smartfón, ktorý pokojne môžeš ponoriť do vody, realizovať tam aj nejaké fotografie a takisto je dobrý na počúvanie hudby alebo realizáciu fotografií. Ako sa ti páčil? Mňa veľmi zaujal. Určite pouvažujem o tomto smartfóne aj o týchto hodinkách.
Dobre, takže ďakujeme pekne za sledovanie tejto relácie, ktorú pre vás pripravil magazín PC Review v spolupráci s internetovou televíziou Blue TV.